žena, ty si nevšimol. Thanks to God. Počkaj, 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 otec s tobou, otec s tobou. Ja som žena, ja som žena. Si si nevšimol, si nevšimol. Stačí povedať, stačí povedať. Ja poviem, čo pred sebou, čo pred sebou. Víkend, možno cez týždeň je, žiadne, Zlatko, no tak poď sem. Zlatko, no tak poď sem. Vedla molekúl osamelosti, smútok sa zas nám rýchlo šíri. Verila som, že si dobrák od kosti. We'll be right back.
Ďakujem.